svätého Izaka Sýrskeho, že na začiatku duchovného života je nevyhnutné, aby duša bola naplnená bázňou Božou, doslova strachom, zaiste dvíha obočie mnohým v súčasnej dobe. V katechéze posledných rokoch dominovala téma lásky, preto sa zdá priam nepripustné, aby sme vo vzťahu s Bohom hovorili o strachu a bázni. Svätý Izak Sýrsky by však aj napriek všetkým týmto námietkám trval na svojom. A zda by sa spýtal, či láska, ktorú máme na mysli, je skutočnou láskou. Nieraz zabudáme, že aj táto emócia lásky, ktorou chceme vyjadriť, a teda aj žiť vzťah s Bohom, je poznačená tak, ako ostatné aspekty nášho života hriechom a vášňami. Láska je mnohokrát zdeformovaná rôznymi egoistickými motívmi a vedie k vytvoreniu záverov, ktoré sú nieraz v rozpore s učením cirkvi. Svätí otcovia hovoria o hriechu a o vášňach ako o závoji, ktorý nás robí slepými voči skutočnej realite. Bez odstránenia tejto slepoty si vytvárame akýsi vlastný svet, v ktorom sa možno cítime pohodlne, ale to neznamená, že žijeme v súlade s Božou pravdou. Skôr s určitou pýchou diktujeme Bohu, ako by tento svet mal správne vyzerať. Svätý Izak Sýrsky vníma túto deformáciu, ktorú hriech spôsobil v človeku. Uvedomuje si slabosť vôle, neschopnosť správne porozumieť Božiemu slovu a silu egoizmu, ktorý chce prevziať vládu nad všetkým. Práve preto hovorí, že postoj strachu, postoj bázne pred Bohom je tou radikálnou liečbou pre tento stav. Poslušnosť, ktorá z toho postoja pramení, nevyjednáva s Božím slovom, ale ho naplňa, aj keď sa nieraz celé bytie človeka voči tomu spiera. Je to bolestivý proces, ktorý však pomaly strháva masku slepoty a človek pomaly začína vidieť a chápať Božie myslenie, svoj biedny stav i túžbu Boha po našej spáse. Až tu, kde si sa začína objavovať láska, ktorá je zbavená deformácie, hriechu a egoizmu. Je to láska, ktorá spôsobuje, že človek natrvalo opúšťa hriešne cesty a rastie stále viac a viac v čnostiach. Je preto skutočne prípustné, ba priam nutné hovoriť o bázni Božej. Bolo by prospešné o bázni Božej hovoriť priam neprestajne, pretože spúšťa duchovný mechanizmus očisťovania, ktorého výsledkom je skutočná a pravá láska.